Dobre, takže moje meno je Martin Valničík, pekný deň všetkým. Ja som z organizácie ETP Slovensko. Som právnik, teda vzdelaním, chcem opraviť, že som právnik vzdelaním, ale nepracujem ako právnik, pracujem ako programový riaditeľ našej organizácie a chcel by som vám porozprávať o projekte, ktorý realizujeme v obci Ránkovce pri Košice, čo je zhruba nejakých 25 km. Ak niektorí ste z mimo Košíc na dnešnom podujatí a máte možnosť, tak prípadne sa môžete ísť pozrieť aj osobne na to, o čom dnes budeme rozprávať. Ten projekt sa volá Budujeme nádej. Vidíte to logo v jeho rohu. To logo predstavuje domček, ale predstavuje zároveň človeka, ktorý si ten domček vlastne robí nad vlastnou hlavou sám. A to vystihuje tú základnú myšlienku toho nášho projektu, aby tí naši klienti, a v tomto prípade teda Rómovia žijúci v osadách, si dokázali jednu zo základných vecí, ako je bývanie, vyriešiť sami. Začnem tým, že čo vieme o Rómoch na Slovensku. Asi, keď sa pozriete na to, čo som uviedol, je jasné, že je to ten taký najbežnejší stereotypický pohľad na Rómov. Asi tu predpokladám, že v sále sú ľudia, ktorí majú ten pohľad trošku odlišný a nemusím veľmi toto rozoberať. To, s čím sa stretávame, je ten taký základný názor, že Rómovia sú rovnakí, Rómovia nechcú a sú teda nejaké výnimky a poznám aj ja slušných Rómov a ja nie som rasista, ale všetci to, ako poznáme, moja najobľúbenejšia veta. My sme sa snažili vlastne, jedným z cieľov toho projektu bolo tieto stereotypy začať vyvracať, popierať tieto mýty a ukázať vlastne úplne jednoznačným a nepopierateľným spôsobom, že to nie je pravda. Na obrázku vidíte 3 domy, 3 zo 4 prvých domov, ktoré sme postavili v rámci pilotnej fázy v minulom roku v Ránkovciach, respektíve ktoré si postavili klienti. A s našou pomocou a s pomocou našich partnerov. A tie domy sú veľmi dobrým príkladom v tom, že keď komunikujeme, a ja keď komunikujem so svojimi kamarátmi, rozprávam o tom, že tí Rómovia sa ozaj snažia a že si hľadajú prácu a že vycestujú do Anglicka za ňou a tak ďalej. To je pomerne zložité nejakým spôsobom ilustrovať. Ale keď sa ľudia prídu pozrieť na tie domy, alebo prídu sa vo fáze výstavby pozrieť na tie domy a vidia, ako tam celá rodina na tom pracuje a tie domy tam stoja, môžu sa s tými klientmi porozprávať, môžu vidieť fotky z tej výstavby a tak ďalej. To je niečo pomerne hmatateľné a ako keby pomerne, máme s tým dobrú skúsenosť, že prostredníctvom tých domov sa tie mýty darí búrať pomerne dobre a máme veľmi dobrý ohlas na to. Samozrejme, cieľom je pomôcť rodinám k lepšiemu životu. Toto bývanie je základnou životnou podmienkou a určuje hrozne veľa vecí v tom živote tej rodiny. Od hygieny, od možnosti na prípravu do školy, od základného bezpečia. Takže to je pre nás tiež veľmi dôležité, ale čo ešte dôležitejšie je, my sme malá mimovládna organizácia pomerne, alebo teda v rámci tejto témy sme jedna z najväčších, ale nie je v silách mimovládnej organizácie proste vyriešiť ten problém pre všetky rodiny alebo nejakým spôsobom spraviť veľkú významnú zmenu. Preto je našim cieľom vlastne tento model predstaviť ministerstvu výstavby, ktoré dnes stavia tie nájomné byty nižšieho štandardu. Diskutujeme o tom s ministerstvom financií, s Národnou bankou, s ministerstvom práce. Ako by takýto model, o ktorom teraz ja budem rozprávať, mohol doplniť tie existujúce štátne politiky a ako by viac a viac vlastne klientov, ktorí sú na to pripravení, mohli sa uchádzať o niečo podobné. Nie je to len model riešenia bývania, tej strechy nad hlavou, ale aj sociálnej práce, ale o tom budem hovoriť ešte trošku neskôr. Aké sú tie základné princípy, na ktorých je ten model postavený a tá naša práca v tejto oblasti? Úplne najťažšie pre nás je hľadať tú líniu medzi tým, čo tí klienti nedokážu sami a s čím proste potrebujú objektívnu pomoc a čo sú veci, ktoré sami dokážu, aj keď to možno nevedia. Tie domy v Ránkovciach si stávali ľudia, ktorí z niektorých časť z nich bola vyučení murári, ale žiaden ani múr možno nikdy v živote nepostavili. Takže my sme ich viedli k tomu, že to sami dokážu a vedeli sme, že je to v ich silách. Je v ich silách zmobilizovať proste svoje zdroje, zavolať rodinu, známych a tak ďalej a ten dom ozaj postaviť. Fungovalo to vlastne na takom princípe neustáleho hľadania toho, že tí klienti tiež ako keby skúšajú a hľadajú to, že samozrejme, keď vy prídete za nimi a vy im niečo ponúknete, že tuto je hotové, tak oni to radi príjmu, ale už sa stráca ten rozmer tej sociálnej práce. Takže toto je úplne najdôležitejší princíp. Ten druhý som spomínal a budem o ňom hovoriť ešte detálne neskôr.
ten tretí, reálne zmluvné podmienky. Celý ten projekt sa nesnaží simulovať niečo špeciálne preto, lebo Rómovia sú chudobní a Rómovia nemajú kde bývať, alebo Rómovia sú bezdomovci, aj v tomto prípade klienti, alebo sú chudobní, alebo sú sociálne vylúčení. Ten projekt sa snaží postaviť a tým, že ho chceme systematizovať, snažíme sa stavať na reálnych základoch. To znamená, že klienti si berú reálne pôžičky na základe reálnych zmluv, tie pôžičky sú zabezpečené záložným právom voči niektorým klientom, ktorí v minulosti sa zapojili do mikropožičkového programu, lebo my sme vlastne požičali asi 1000 klientom zhruba peniaze. Ak v minulosti nesplácali, tak sme na nich poslali exekútora. Proste je veľmi dôležité, aby sme tých klientov vystavali reálnym situáciám, ktoré sa dejú v okolitom svete, aby tí klienti rozmýšľali o tom, akým spôsobom narábajú so svojimi prostriedkami, čo je priorita, že musia byť zodpovední a tak ďalej. To je všetko vlastne súčasť tej sociálnej práce. A veľmi dôležitý bod je spolupráca s partnermi, aby celý ten projekt a celý ten model sa stal vlastníctvom tej danej komunity. Nemá význam v podstate, aby my ako ETP, veľká organizácia, povedzme so zdrojmi zo štrukturálnych fondov alebo iných donorov sme prišli, postavili sme 4 domy a odišli. Čiže ETP Slovensko v rámci toho daného projektu pôsobí v Ránkovciach tým, že má tam komunitné centrum, kde dlhodobo pracujeme s tými rodinami. To znamená, že my tých klientov poznáme, nie je to náhodný výber tých klientov, s tými klientmi dlhodobo pracujeme s celými ich rodinami, pracujeme s deťmi a tak ďalej. Čo je tá najvyššia naša kontribúcia je, že samozrejme poskytujeme pôžičky tým našim klientom. Ako som spomínal, my pôžičky klientom poskytujeme zhruba okolo 5 rokov, čiže je to niečo, s čím máme pomerne bohaté skúsenosti. Poskytujeme na tej stavbe stavebný dozor, to znamená, že jednak sme platili v rámci toho projektu odborného murára, ktorý tam bol a dozeral na to, aby tí klienti všetky tie stavebné činnosti vykonávali správne. To znamená, nepoložil za nich ani tehlu, ale dával pozor na to, aby oni tú tehlu položili dobre a ak ju nepoložili dobre, tak im to ukázal. To znamená, je jasné, že v silách jedného človeka nie je postaviť 4 domy. Tie domy si ozaj postavili klienti sami, ale bol tam človek, bol to Róm, bol to Róm z vedľajšej obce, čiže dokázal s tými klientmi komunikovať aj v ich jazyku, aj spôsobom, ktorý bol pre nich priateľný. Dokázal byť na nich tvrdý spôsobom, akým my sme to nevedeli. Takže to bolo veľmi fajn. A potom kompletný manažment výstavby. Vlastne v prvej fáze my sme zabezpečovali dodávku všetkých stavebných materiálov na tú výstavbu, plánovanie tej stavby a tak ďalej, čiže klienti vlastne prispievali tou prácou, prispievali prostredníctvom financovania, pretože jednak okrem samotnej pôžičky, ktorú musia splatiť v priebehu 10 rokov, tak to financovali prostredníctvom svojich úspor. Čiže to sú klienti, obec na tom participuje tým, že predala pozemky, že vyčlenila pozemky. Tu poviem, že vlastne pre tie Ránkovce sme sa rozhodli preto, lebo tam bol veľmi ústretový postoj obce, ktorý je zase daný tým, že je to už väčšinovo rómska obec, je tam rómsky starosta, väčšinovo rómske zastupiteľstvo, čiže napriek tomu, že sme tento projekt ponúkali v iných obciach, kde pracujeme aj dlhšie a možno boli tam viacerí klienti, ktorí boli viac pripravení, zo strany samosprávy vlastne o to nebol záujem a uspeli sme v Ránkovciach. Obec je zároveň stavebným úradom, čiže celé papierové záležitosti samozrejme sú niečo, čo je potom oveľa jednoduchšie. To je tiež niečo, čo sme zabezpečovali my. Veľmi dôležitá je tá terénna sociálna práca a spolupráca s terénnou sociálnou prácou, s lokálnym občianskym združením Pre lepší život, tam mám chybu, a s miestnou cirkvou, ktorá je tam veľmi aktívna. Tie veci sú vlastne výber klientov, sociálna práca a potom teraz druhá fáza projektu. My sme teraz pustili vlastne tohto roku tie domy, o ktorých hovorím a ktoré ste videli na obrázku, tak boli vystávané minulého roku, klienti sa do nich nasťahovali už v decembri a tohto roku sme spustili druhú fázu. My keď sme prišli do Ránkoviec za klientmi a snažili sme sa ich teda presvedčiť, aby sa pustili s nami do tohto dobrodružstva, lebo pred 2 rokmi sme netušili, či to vôbec je reálne. Aj keď sme predtým v minulosti domy s Rómami stávali, ale boli to nájomné byty nižšieho štandardu a toto bolo proste niečo úplne nové, tak mali sme tu predstavu, že to ponúkneme a že do toho projektu sa zapoja tí takí najmotivovanejší, najšikovnejší z tej komunity. A tí boli takí pomerne nedôverčiví. Pozerali na nás, že je to divné, že si majú zobrať pôžičku 6-7 tisíc eur a potom ju 10 rokov splácať a prečo by si mali stavať legálny dom a v Ránkovciach sa domy stávajú. Čiže my sme v tej prvej fáze išli do toho s klientmi, ktorí v podstate nakoniec boli z tých takých slabších sociálnych vrstiev v rámci tej komunity. Ale keď tie prvé 4 domy sa postavili, tak 10
rodín, 10 jednotlivcov z tej pôvodnej skupiny vlastne prišlo za nami a my sme boli schopní spustiť druhú fázu. A čo je veľmi dôležité, je to, o čom som hovoril, že ten projekt sa stáva nejakým spôsobom vlastníctvom tej lokálnej komunity, pretože už tú druhú fázu vo veľkej miere manažuje občianske združenie Pre lepší život a my sme v pozícii toho, že vlastne poskytujeme tie pôžičky a poskytujeme ten stavebný dozor, ale všetky ostatné činnosti vlastne už tí klienti si robia sami. Čiže postupili sme ako keby najvyšší level, títo klienti, zase je to v súlade s tým, čo som vravel, že nepomáhať klientom s tým, čo sami si vedia vyriešiť. Títo klienti si vedia zohnať lacnejší stavebný materiál, ako to dokážeme my, vedia si zohnať lacnejšieho elektrikára, lacnejšieho vodainštalátora a tak ďalej. Takže posúvame to čím ďalej na tú komunitu a snažíme sa už len vlastne im radiť a pomáhať v tom, v čom oni si zase nevedia pomôcť, ale v čom nevie tá komunita, a to sú v tomto prípade hlavne v tej druhej fáze financií. Pár obrázkov, aby ste videli, že ako to zhruba asi vyzerá. Tu vidíme na tom strednom obrázku je vlastne Ondrej, to je ten odborník z vedľajšej obce. Samozrejme s tou výstavbou, a nebudem tu teraz o tom asi rozprávať, lebo ten čas je krátky, ale je spojené množstvo problémov. V Ránkovciach napríklad nie je voda, takže my sme všetku výstavbu alebo všetku vodu na stavbu domu museli privážať v súdoch a v bareloch, čo samozrejme značným spôsobom jednak zdražuje, jednak komplikuje tú výstavbu. Veľmi zaujímavý je tam ten postoj tých klientov, že na začiatku toho projektu sme ich ozaj možno prvý mesiac s nimi museli v úvodzovkách bojovať. Hej? Že keď sme sa pýtali, že kto chce stavať dom, tak samozrejme sa zdvihol les rúk, ale potom sme z nich vybrali teda tých 4, ale keď zistili, že to ozaj obnáša to, že každé ráno musia prísť na tú stavbu a musia si to tam v lete pod paliacim slnkom odmakať, tak to bolo proste zložitejšie. Hej. Ich absencia tých pracovných návykov, základnej disciplíny, neplatí to, čo sme si dohodli a tak ďalej. Čiže ten Ondrej tam sedel častokrát na lúke a čakal na to, že či prídu, ale tí klienti, keď zistili, že sused už pomaly dáva okná a ja ešte nemám dokončenú ani základovú dosku, tak postupne pochopili, že ozaj my za nich nič nespravíme. A keď sa tak rozhodnú, tak to nebudú mať. Požičku si vzali. Tá požička, čo je dôležité, vlastne nie je poskytovaná vo forme hotovosti, alebo v tej prvej fáze nebola vo forme hotovosti, ale vo forme stavebného materiálu. Čiže my sme nakupovali stavebný materiál a to, čo sa nakúpilo, tak sa vlastne pripisovalo na celkový rozpočet tej pôžičky alebo na výšku tej pôžičky. Takto zhruba nejako tie domy vyzerajú. Ja poviem veľmi krátko za chvíľku, takto vyzerajú znútra. Vidíte, že aj škaredí Rómovia sa na to boli pozrieť. Zhruba takýmto spôsobom to vyzerá. Čo je veľmi dôležité pre nás, my ETP Slovensko nie je stavebná firma. To nie je o tom, že my máme prísť a postaviť dom. Pre nás sú oveľa zaujímavejšie tie vedľajšie efekty, tá sociálna práca. To znamená, čo to robí s tými ľuďmi, ako sa oni menia v tom procese toho, že na začiatku bývajú v nejakej maringotke 10 a na konci majú legálny dom a splácajú nejakú pôžičku. Čiže v prvom rade, kto sa chce zapojiť do tej výstavby, a to je taká aj otázka na to, že akým spôsobom to vlastne splácajú a z čoho to splácajú. My do tej výstavby pustíme len klientov, ktorí si aspoň 1 rok sporia v našom sporiacom programe. To znamená, že 1 rok si odkladajú na vopred určený účel, povedzme 50 €. A máme istotu v tom, že jednak sú schopní, že sú ozaj vnútorne motivovaní, že sú pripravení, že dokážu narábať zodpovedne s tými zdrojmi, dokážu si určiť priority. A čo je veľmi dôležité, vlastne myslia na budúci nejaký cieľ, budúci význam. To znamená, že to bežné myslenie, teda v horizonte dní, týždňov a mesiacov maximálne sa mení na dlhodobé myslenie. Veľmi dôležitým, keď tu hovoríme o zamestnanosti, je nadobudenie pracovných zručností a návykov. Ozaj máme skúsenosť, že v týchto projektoch, kde sa nám podarilo zapojiť Rómov do výstavby bytov, sa významným spôsobom zlepšuje ich šanca na to, že sa uplatnia na pracovnom trhu. Keď sme stavali nájomné byty nižšieho štandardu s stavebnou firmou, tá stavebná firma si vybrala 15 z tých Rómov. Na začiatku to bol veľký boj o to presvedčiť vlastne tú stavebnú firmu, že tí Rómovia to dokážu robiť sami. Na konci vlastne 15 z nich zobrali na zamestnania na ďalšie stavby. Takže
rovnako tak v prípade týchto našich klientov vidíme, že tá ich zodpovednosť, ten ich prístup, toho, čo som rozprával, že sú schopní vstať, že dodržia slovo a tak ďalej, sa dramatickým spôsobom zlepšilo. Samozrejme, je to raz osobnej zodpovednosti, posun od toho, že ja som chudobný, pomôžte mi, k tomu, že ja som chudobný, ale čo ja môžem spraviť preto, aby som sa mal lepšie, čo dokážem, akým spôsobom dokážem ja prispieť k riešeniu tej svojej životnej situácii. Vzťah k vlastnému majetku, nehrozí vybývanosť, to už je také porovnávanie s tým modelom, ktorý dnes poznáme, že vlastne štát postaví domy, nejaká stavebná firma zo Žiliny príde, dostane dotáciu od obce alebo dostane obec dotáciu od štátu a postaví byty Rómom, ktorí stoja a dívajú sa, potom dostanú kľúče a nasťahujú sa. Nie vždy to teda dopadne dobre. Nevždy to dopadne dobre aj z hľadiska verejných financií. Mnohokrát tie peniaze sa použijú rôznym spôsobom. Tým, že ideme modelom pôžičky a nie dotácie, tak vlastne tie peniaze sú veľmi efektívne využívané a všetky peniaze, ktoré my dostávame späť z tých požičiek, ktoré som spomínal, od tých zhruba 1000 klientov, my zase požičiavame ďalším klientom. My to požičiavame bezúročne len s nejakým inflačným príplatkom, aby sme vlastne zachovali tú hodnotu tých peňazí. Veľmi dôležitý pohľad majority. To, akým spôsobom, keď si Rómovia stávajú vlastné domy, sa mení postoj. Pri tých nájomných bytoch, to poznáme všetci, že Rómovia dostajú byty zadarmo. Tu vidia, že tí Rómovia sa sami o to pričinili, že si to odmakali, že to splácajú a tak ďalej. To dramatickým spôsobom mení alebo búra tie mýty. Motivácia v komunite, to som spomínal, že vlastne tí ďalší Rómovia vlastne chcú žiť lepšie, vidia tie domy, páči sa im tie domy, chcú tiež legálne bývať, chcú mať tiež vodu, chcú mať elektriku a tak ďalej. A samozrejme tá finančná efektivita, to je úplne jasné, že keď ten človek si to stavia zo svojich peňazí, vlastne z pôžičky, tak oveľa iným spôsobom vlastne uvažuje o tom, ako míňať tie peniaze. Veľmi rýchlo preletím cez tie technické aspekty, ktoré až tak myslím si, že teraz nie sú podstatné. Ten projekt je stavaný ako takzvané prírastkové bývanie. To znamená, že od začiatku v tom projekte počítame s tým, že sa ten dom môže rozširovať, že tí klienti, ako sa im bude dariť, keď splatia pôžičku, ako sa bude zväčšovať ich rodina, si môžu vlastne do toho domu dostávať ďalšie veci a postupne zväčšovať tú plochu. Takto zhruba vyzerá ten projekt. Tá základová doska má 5x10 metrov, čiže 50 metrov dole. Zastávaná, alebo dnes tá obytná je polovica, čiže 25 metrov a potom hore je spací a taký ako obývačka priestor, čiže spolu majú vlastne zhruba 75 metrov štvorcových. Takto to vyzerá pri pohľade zhora, sociálne zariadenie a tuto je taká drobná kuchynka. Pod tými schodami je pec, ktorá vlastne na tuhé palivo na drevo, ktoré vykuruje aj ten horný priestor. To je to rozširovanie, ktoré som spomínal, čiže toto je momentálne sme teda väčšinu našich klientov v prvej fáze. Celý ten projekt bol vlastne pripravený v diskusii s našimi klientmi. Ani jeden z tých domov nie je rovnaký, všetky sa niečím v nejakých detailoch líšia podľa toho, akým spôsobom si to klienti chceli alebo mali predstavu, že to má vyzerať. Oveľa viac to ešte vidno v druhej fáze, kde už klienti chcú balkón, kde chcú rovno zastávať celú tú spodnú plochu a tak ďalej. Čiže zase je to o tom, že čo tí klienti chcú, aké sú ich možnosti, na čo sa cítia, tak aby to nebolo riešenie nájomný byt a tu sú kľúče, ale ozaj ich vlastný dom. Druhá fáza, tu vidíme vlastne, akým spôsobom sa vlastne tá veranda dá zamurovať v druhej fáze a získať dodatočných 25 metrov a potom v tretej fáze sa vlastne do L-ka dá pristaviť. Takže všetky tie domy sú tak technicky riešené, aj tak situované, aby toto bolo možné. Čo je veľmi dôležité, legálna výstavba, legálne vlastníctvo, to znamená, všetci títo klienti vlastne sa z nelegálnych príbytkov, z chatrčí, z maringotky a tak ďalej presťahovali do domu, ktorý má súpisné číslo, s čím samozrejme sú spojené mnohé výhody a mení to aj ich postoj. Veľmi pekný príklad, čo som počul od terénnej sociálnej pracovničky z obce, je napríklad vzťah k odvozu odpadu. Že zatiaľ, čo predtým tá kúka nádoba sa vnímala ako niečo, čo patrí k majorite a nás Rómov sa v podstate netýka, tak už keď mám súpisné číslo, tak mám mať aj akože nádobu na odpad a mám platiť za odvoz toho odpadu. Len také ako dôkazy, teda, že ide ozaj o legálnu výstavbu, list vlastníctva, na ktorom ten rodinný dom už je zapísaný a rozhodnutie o určení súpisného čísla od obce.
Rozpočet, otázka, na ktorú máme ako teda veľa otázok. Ten celkový rozpočet, tu sme sa dostali na sumu asi 12 300 eur. Tie domy nie sú ešte úplne dokončené, omietky a pripojenie na elektriku a tak ďalej. Čiže tá celková suma bude niekde okolo tých 14 000 eur za takýto dom s obytným priestorom okolo 75 eur. Ako som spomínal, je to požička zhruba na obdobie 10 rokov rozpočítaná tak, aby to klienti dokázali splácať zo svojich príjmov. V tomto prípade časť tých domov bola financovaná prostredníctvom rôznych darov, sponzorov a tak ďalej. Vidíte, že zhruba tá suma okolo 4 500 eur bola vďaka partnerom ako je US Steel a Holcim, ktorí nám poskytli množstvo stavebného materiálu v podstate za výrobné ceny. Pochválime sa, že ten náš projekt získal teda zlatú cenu pre občiansku spoločnosť do Európskeho hospodárskeho a sociálneho výboru, ale nie je to len ocenenie našej práce, je to ocenenie proste všetkých, ktorí sa na tým nejakým spôsobom podielili, je to ocenenie tých klientov, ktorí sa do toho dobrodružstva s nami pustili, lebo fakt sme na začiatku veľmi tápali a veľmi hľadali, akým spôsobom to robiť. A pre nás je veľmi tá cena dôležitá v tom, že púta pozornosť a že nás oslovujú ďalší partneri, ďalšie obce, ktoré by sa do toho chceli zapojiť. A že na ministerstve financií alebo v Národnej banke, keď rokujeme o tom, akým spôsobom majú vyzerať tie zmluvy, aby vyhovovali všetky komplikovanej legislatíve, tak už na nás pozerajú proste úplne inak a sme opäť o krok bližšie k tej systemizácii toho celého. Čiže záver a nejaké odporúčania z mojej strany, v prvom rade prenechať zodpovednosť tým klientom. To je to, čo ich formuje, to, čo mení ich postoje, to, čo ich dáva z pozície pasívnych prijímateľov nejakej pomoci, ich posúva k tomu, že oni sami niečo môžu dokázať a oni môžu veľmi výrazným spôsobom prispieť k tomu, ako žijú. Veľa pomoci škodí, to s tým súvisí. Myslím si, že to je niečo, o čom hovoríme veľa v súvislosti s tým sociálnym systémom, že proste pokiaľ tých klientov necháme v veľmi pasívnej pozícii, ťažko môžeme očakávať, že jedného dňa sa zmobilizujú a začnú realizovať niečo, čo ich posunie niekam vpred. Romia sú šikovní a dokážu veľa, musia dostať príležitosť. Ten náš projekt o tom svedčí. My sme ozaj pracovali v tej prvej fáze s klientmi, ktorí boli zložití alebo s ktorými sa pracovalo v niektorých aspektoch ťažko a dokázali ozaj veľa. Dokázali si postaviť dom a dnes sú na to ozaj hrdí a dnes žijú ďaleko lepším spôsobom a rozmýšľajú o mnohých veciach úplne inak ako predtým. Udržateľnosť, to je také akože veľmi bežné slovo v tom projektovom newspeaku. Pre nás to znamená nechať ten projekt sprivatizovať si tej lokálnej komunite. Po pár rokoch, ak sa to bude dať z toho vycúvať úplne, aj keď je to ťažké, lebo my sme na to hrozne hrdí, ale fungovať to môže len vtedy, pokiaľ tí lokálni aktéri tam, pokiaľ obec, pokiaľ starosta, pokiaľ cirkev, pokiaľ terénna sociálna práca, občianske združenie pre lepší život ozaj veria, že to má zmysel, že to je dobré a že to chcú robiť vlastne ďalej. A veľmi dôležité, my na Slovensku hrozne sa bojíme chýb a bojíme sa a tvárime sa, že všetko robíme dobre. Podľa mňa neexistuje nezdar, existuje len dobrá lekcia. Je to pilotný projekt. Veľa vecí sa nám nepodarilo tak, ako sme si predstavili. Videli ste tam na jednom obrázku, povedzme to detské ihrisko, ktoré sme vybudovali, to už medzi tým neexistuje, ale skončilo v Peciach. To sú proste veci, ktoré sa človek učí za pochodu a ktoré musí skúšať a ja si myslím, že na to sú mimovládne organizácie, aby skúšali, prišli na to, čo funguje a potom to povedali niekomu, kto je za to zodpovedný. Lebo to si myslím, že tam máme najväčší priestor a to je zhruba to sú najväčšie možnosti, ktoré my máme. Ale netreba sa bať tých chýb. Ďakujem veľmi pekne za vašu pozornosť.